Takže ľudia, zdravím vás z nového videa u tejto hry Buckshot My Ham, a v ktorej ide o to, že budeme hrať ruskú ruletu s vrcholnicou. Je to kopírka jednej hry, lenže ja som chudobný, takže nemám na to peniaze, tak usadte sa, ideme na to. Takže zobudili sme sa tu niekde, ja viem, niekde v pivnici. A diskoške, nejaký čávo. Je to beta. Takže tu sa asi máme podpísať. Ešte to nám dojde. Fuj, si hnusný. Píšeme sa Bellar, so všetkým súhlasíme, bla bla bla, Bellar. Prvé kolo začína. Takže hrá sa to na 2 smrte a je tam jedna strela v brokovnici. Ideme na to, začína dealer. A ok, tak som to napil, tak. Ja to asi skipnem. Jo, výborné. To znamená, že teoreticky by sme teraz actually mohli vystreliť. A sme mŕtvi, nie. Sme mŕtvi. Mal som vás rád. On to skipol. Prečo by to robil? Dobre, teraz máme 3 strely a 2 falošné. To znamená, že je to 60% šanca. Dobre, takže asi začínam. Actually by som to skipol asi. On nás zastrelil. Dobre. On skipol kolo, to znamená, že spadne. Nice, ostrelili sme ho a je mŕtvý. Vyhrali sme. Yes! Vyhrali sme. Proste fanfári. Bellar wins! Easy, ale kolo 2. Nie je to všetko. Tentokrát máme 4 životy. A ideme to trochu spraviť zaujímavé, ako on hovorí. Celkom rozbiť držku. A teraz tu budeme mať tieto zľudy. Krabičky. Pouta sem. On tak teraz asi vyhýle, alebo jo. A okej. Náš dealer. To znamená, on tam možno hľadá. To znamená, že určite by som použil toto. To znamená, že by som skipol. Bum. Zoberieme shotgunu. Skúsim vystreliť. Dobre, vrátime to naspäť. Mu sa rozbili pouta. Teraz môžem zase a teraz ho musím vystreliť. Yes! Easy. Vrátime. A je to tam. Prvnú čapicu. On použil lupu, takže tam nahliadol. Použil to a sme mŕtvi. Dobre, takže ideme. Asi by som skúsil vystreliť. Nice! Ďalšie kolo prebijeme do tú broknicu. Mám iba 3 životy, čo je veľmi dobré. Asi by som použil. Môžeme si jeden item. Soda. Dobre, okej. Lupa, výborne. Takže by som určite použil lupu. Jo, tak to nabije ešte, potom použijeme lupu. Takže použil by som lupu určite, rozbijeme ju, pozrieme čo tam je. Je tam blank, to znamená, že vypijeme ešte jeden život, to znamená, že skipneme, pretože vybili sme náboj. Malá šanca, výborné. Teraz to je 50 na 50, actually ja skúsim vystreliť. Poď. Yes. Easy. Dostal. Má už iba 2 životy. On používal jablko. To znamená, že má 1, čo je dosť zlé. On teraz pozrie, ale on to bude mať blank. To znamená, že on to skipol.
vystrelím, bum. Takže ďalšia krabica. Vyberiem jablko. Souda. Výborné, takže 4 a 4, 50 na 50. To by chcel skôr lupu teraz, ale dobre. On si môže odraziť, to znamená, že len dá za 2, což znamená, že zjeme jablko. Dáme si toto. Acted blank. Dáme ďalšie jablko. Bum. Tým pádom je väčšia šanca, tým pádom skipnem, on vystrelí, prosím. Kurva. To je minus. Tá prílka bude nebezpečná. No, daj si tú sodu. Live bullet. Skipped round. Ideme my. Hej! Čo je? Čo to bolo? Čo to bolo? Čo to bolo? Jegon, dobre, takže dealer. Proď vystrel. Yes! Yes! Vystrelil. Minus 1 život. Ešte má 2. Skipolko, to znamená, že ideme my. Samozrejme. Skipped round. Strelíme. Dobre. Krabičku, potrebujeme nájsť lupa. Výborne. Ďalšia. Kamo, ale... dobre, potrebovali sme jedno. To je veľmi zlé. Dobre, on nemá čím sa vyhealovať. To znamená, že ja rozbijem lupu. Pozriem, je tam live bullet. To znamená, že ja vystrelím. Bum. Je mŕtvý. Má posledný život. To znamená, on použije toto. Prosím, nech tam je blank. On má Nie, ja... zase posledný život. Samozrejme, to vyberá za jedna. Sada. Kurva. Nie, tam bude teraz blank. Dobre, ja vystrelím. Ten blank, výborné, dohrali sme. Ďalšie veci. Trebujeme jedlo, nie lupu. Jedlo. Kamo, na akuricu mám 3. On má 2 píle. To je kokot. Dobre, rozbijeme. Pozrieme, je tam blank. Skip. Bum. Ho vystrelí. Toto teraz my zoberieme. Dealer. Bum. Bum. Easy. Posledné kolo a to venujeme každý 5 životov. Bellard wins. Tretia fáza začína. Final showdown. Takže ideme na to. Ale jasné, aká... Kto to je krv, tak ty si od krvi celý. Oh. Fuck. Tak, teraz moc neviem, čo sa deje. To nechápem. How it times. Lupa. Pila. Kamo, jasne, že mi teraz spadne hápka. Jablko dám sem. Ďalšie. Dobre, výborné. 3. Dobre, teraz budem začínať. Teraz, jo, mám si to loadne najprv. Ideme, rozbijeme toto. Je tam live shota. Znamená, vystrelíme. Bum. Mŕtvý.
Prebijeme. Na jeden život, už má iba pár. On sa napije, to znamená, že má zase Ecto Blanku. Very interest. Skipped round. To znamená, že on teraz pôjde. Samozrejme, teraz zomreme. Samozrejme. Dobre, takže zjebe jablko. Teraz dá jeden. Použijeme kolu. Kde to je blank? Kde to je blank? Výborne, je to blank. To znamená, že skúsime vystraliť. Nice. To sa mi ale nepáči, že má 3 píle. Lebo to nám dá po 2 furt. To je celkom na hovno, čo si budeme. Ale pila. No aj keď HPčka sú tiež dobré proti tej pile. Lupa, výborne. Pouta, super. Super. Dobre. Spravíme nejaké kombo, takže pripútame borca. Dobre. Dáme kolu. Echneme blanku. Vystrelíme, poď. Top. Jo. Teraz, tomu ver, on bol pripútaný vlastne. Čo? Aha, on sa ešte teraz to dostal. I eto. Už teraz tam je ďalšia plná. Ty vole, on sa nezdá, ale on ide, kurva. Ty vole, to bude na dlho. Ja. Super. On sa furt healuje. To je ťažké a to je na easy. Live. Vystrelíme. Bum. Nice. Takže. OK. Boxikola, jablko a pila. Boxikola. Výborne. Takže. To napijem. Tak ja sa napijem. Egg blank. Zjem jablko. Zoberiem lupu, ok, to mi pridá ešte. Zoberiem lupu, rozbijem ju. Pozriem tam, je tam blank. Tým pádom skipnem. On si to zobere, vystrelí. Ejekne tú sprostú sračku a teraz, kámo, je veľká šanca, že tam bude live. OK. Som mŕtvy. Yeah. Dobre, odrezal, to znamená, že tam je live bullet. Nemám čo s tým robiť, lebo on ma iba samé. Dobre, mŕtvy, super. Vyzviem jablko. Prilnám to životy, zoberiem Boxikolu. Live, skúsime teraz. Nice. Dobre, ďalšie časky, píla, hápka, píla, dobre, výborne. Samozrejme, keď budeme mať jedno hápko, alebo 2 hápka, alebo tak, to bude veľmi dlho trvať. OK, ľudia. Neposlednú som vôbec, on sa zase vyhľoval. Ešte nás pripútal, strelil nás, je to v riti.
Odčítali sa nám ďalšie životy, ešte sme pripútaní. To znamená, ešte ide jedno kolo, teraz záleží, či vystrelí. Dobre, nemal tam nič. Tým pádom už nie sme pripútaní. Ďalšie veci, boxikola, pouta, toto a... Ďalej nemôžeme, OK. Dobre. Takže, čo chceme robiť? Takže, asi sa chceme najprv nájsť s tým jablkom. Dobre. Teraz... To som presne nechcel. Liv. To som nechcel! Ja som chcel lupu, to je sračka táto hra. Liv. Výborne, to znamená, že ho pripútame, idiotka. No, zober si to. Špatné čo? Zoberieme pílu, bum. Bum, bum. Vystrelíme a minus do životy, výborne. Dorastie nám to. Počkaj, to sa mi neľúbi, tak ja to asi skipnem. Dobre, výborne. Ja skúsim vystreliť. Nice! Sice som to mohol spíliť, ale radšej. Teraz posledné 2 životy. Ajajaj. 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 To piči. Nie, nerob. Kurva. Dobre. To vyhráme. Chill. Takže. Nasadíme mu puta. Je pripútaný, výborne. Dáme boxikolku. Life. To piči, dobre, tak skipneme kolo. Dobre. Teraz by som to actually rozpílil. Prosím, zisk. Nie! Dobre, ale on má ešte puta. To znamená, že môžeme ísť zase. Yes! Sa mi nejak neľúbi, čo sa deje. A vyhrali sme! Ej, fanfári, pustite. Ty vole, koľko peňazí? To je tak 10 000 korún českých! No way! Ideme domov, vyhrali sme, získali sme peniaze, vyhrali sme easy. Tak, a toto je koniec, dajte like, odberačov!